Nie len oddelenie kultúry, ale aj zamestnanci Mestského úradu v Žarnovici sa pričinili o to, že sa v piatok mohol konať v kultúrnom dome už tretí ročník výmeny rastlín. Každý doniesol takú rastlinku, bylinku alebo kvet, ktorú už nepotreboval, a tak už pri otvorení tohto výmenného svepu si návštevníci mohli vybrať skoro zo stovky rastlín. V priebehu nasledujúcich 4 hodín potom si prišlo vymeniť alebo len zobrať 24 návštevníkov nejakú rastlinku. Vymieniali sa dokonca aj bylinky a liečivé rastliny, nádchovník, migrénovník, meta, majoránka, skalničky, vonkajšie, ale aj izbové rastliny. To, čo zostalo po akcii, podľa slov organizátoriek, si ponechajú na úrade, v knižnici, do škôlky alebo si späť rozoberú domov, pretože ďalšia takáto akcia sa bude konať až o rok.